sobotu 27. marca si Sveto 20.30 miestneho času opäť pripomenie hodinu Zeme. Svetové dominanty v tomto čase zvyknú zahaliť svoje miesta do úplnej tmy. Deje sa to aj u nás na Slovensku. Zhasínajú hrady, zámky, pripájajú sa aj firmy, organizácie, centra voľného času, umelci či jednotlivci. Hasnutie znamená, že si teda chceme všetci spoločne pripomenúť, čo sme spôsobili našej planéte, do akej situácie sme ju dostali a zamyslieť sa nad tým, čo môžeme urobiť, čo môžeme zmeniť v našom každodennom správaní. Pred pandémiou vypínali svetla aj v Moldave nad Bodvou v centre voľného času Cvrček, kde si počas hodiny Zeme pri svetle sviečok pripomínali, aká je pre nás príroda dôležitá. Už druhý rok však bude hodina Zeme iná, keďže pandémia nedovoľuje výjsť do ulíc a stretávať sa. Určite je vždy lepšie, keď sa na tú hodinu Zeme môžeme stretnúť s ľuďmi na námestí a pozrieť si zhasnanie pamiatok a môžeme s nimi práve prebrať aj tie záležitosti, čo môžu zmeniť vo svojom živote, možno v svojom nakupovacom správaní, v spôsobe, akým cestujú, čo nakupujú, ako sa stavajú k nejakým veciam krátkodobej, spotreby dlhodobej. Ale keďže teraz sa nemôžeme s ľuďmi vlastne stretnúť a rozprávať sa o všetkých týchto veciach, tak sme premýšľali, že čo by nás vlastne mohlo spojiť. A povedali sme si, že by nás mohol spojiť práve konkrétny čin. A že by sme mohli vlastne spoločne pomôcť tým, ktorí naozaj tú prírodu zachraňujú a robia to naozaj vo svojej každodennej práci. A preto tento rok na hodinu Zeme vyzývame ľudí, aby podporili kampaň Šanca pre zranené zvieratá. Je to možné na startlab.sk/zranené zvieratá. A táto kampaň, alebo teda svojou podporou umožnia rozšírenie záchrannej stanice pre zranené zvieratá v Zádrivej. Hodina Zeme tak dáva tento rok šancu aj na robenie dobrých skutkov. Celosvetovo populárna akcia, kedy na 60 minút sa sínajú svetlá, symbolicky upriamuje pozornosť na hrozby, ktorým naša planéta čelí. Toto všetko vidíme a naozaj si uvedomujeme, že je najvyšší čas niečo urobiť, niečo zmeniť. A môžeme to urobiť naozaj každý z nás. Kupovať veci, ktoré majú dlhšiu spotrebu, podporovať ochranu prírody, zachovanie lesov a zachovanie vlastne divočiny. A môžeme podporiť aj tých, ktorí naozaj týmto zvieratám a živočíchom pomáhajú, a to práve teraz cez hodinu Zeme. Každá veľká zmena je zložená z množstva drobných krokov, ktoré môže urobiť ktokoľvek z nás a tým prispieť k zlepšeniu našej budúcnosti.